Ahojte, ja som Ľudka a som z Kráľovej Lehoty. Možno by som sa chcela s vami zdieľať s niečím, čo je veľmi silné pre mňa v tomto období. Veľmi silná je pre mňa modlitba Pána Ježiša, veľkňazská modlitba, s ktorou sa vlastne vyjadril, ako sa rozpráva so svojím otcom a o čom sa rozpráva. A mňa veľmi oslovilo to, že je to modlitba, kde sa rozpráva s otcom o nás, o svojich učeníkoch a potom vlastne hovorí o ďalších tých, ktorí cez neho uveria. A možno také jedno slovo, ktoré ku mne veľmi v svojej dobe hovorilo to, že keď je vážne, je také napomínajúce, keď sa stretol Pán Ježiš na konci a hovorí, že toto som robil pre teba, toto som robil pre teba, a Pán Ježiš povedal, že ja ťa nepoznám. Rozmýšľala som nad tým, že prečo tu Pán Ježiš povedal, že čo, akože zaprel ho a klamal, ale som si uvedomila, že on ho asi fakt nepoznal, lebo ako Ježiš by neklamal, keby vlastne túto vec povedal. Ale ja som rozmýšľala, že o čom to je, keď hovoril o tom, že ťa nepoznám. A som si uvedomila, že je to niečo, čo je osobné, čo je niečo veľmi silné, ktoré hovorí o vzťahu a osobnom vzťahu, že no áno, teba poznám. A potom som si to znova presunula do tej veľkňazskej modlitby, keď som si uvedomila, že Bože, že Ty sa rozprávaš o mne s Pánom Ježišom a že sa vlastne rozprávajú o mne a veľmi taká bola silná tužba proste pre mňa, že wow, že keď sa postavím pred Pána Ježiša a on mi povie, že poď môj, alebo teba poznám. A mi to hovorí o niečom hlbokom a niečom veľmi silnom. A vlastne aj to, keď sa Pán Ježiš modlí o poznanie Otca, tak sa prihovára o to, že zjavil som im Otca a ešte zjavím, aby poznali teba a mňa, ako ho si poslal. Tak toto je pre mňa veľmi silné, čo viac a viac túžim po poznaní Otca a poznaní Pána Ježiša.